More, čo svieti? Neviem. Čo? Pozor, To čo more toto svieti? Nedávaj tam oky, nesmieš. Dostaneš otrov. Není slebotka. Hej, Jančo, hej, Jančo. Hej, čak, toto čo robíš? More, rakovinu badio mala. Ty čo more, ale vážne? Mojem hovor ti, Ďuro. Trochu sa zagagol. Čo sa spíš tak? Čo ti je? Však nespíš na nás, ty debil jeden. Aj tak slabo svieti. A ja mal toto na niečo, všetko svetlo. Také mal na mobil, také prísahne. Také mal na mobil. Reflektory. A takú baterku sú Ukáž nosili, mi. nie? Toto z motora. Toto čo dal tam baterku ste nosili. Nie zobrohu, žena. Čo robíš so ženou? Žigaš alebo čo? Hej, každý ráno. A práčku, Ukáž práčku. Čo ty mal? Ty gulky, či doma múka? Aj čo? Ty Maďarko je na, však jedeš doma. A čo robíš so ženou? Ahoj. Jan, čo? Čo? To všetko, čo sa dá. A Maťo však pozrel cez toto. Čo tváraš? No, dávaš nuka klej. Toto? Čez toto som pozeral. Čo? Všetko pozrel, čo je. On bol zavesený stena. A čo robila aj žena? Ona mu, rozvalka vie, čo robíš testo. Ukpala mu do ruky. More, tam mne toto chlop môj nerobí. Aj môj kálu klape z dievča. Čo? Koľko detí máš toto, čo detí? Tak a tak. Koľko? Toto. A dobre sú. More, ale ja som toto, jak sa povie. Však jeden, Toto, čo tak? však 4 tvoje však. Však už tvoje, dohodli sme sa, že? Jančo, a čo, kedy? Idem do Anglicka. Robi toto, čo dávajú peniaze veľa. Ide sa rovný listom. Ide za koňa. Či ty za konia ideš? Ty máš toľko peňazí, jak my. Na chleba nemá bratu. Poznám ju myvať, ja ti dám soudu tam. A stále svieti. To čo, more? Svieti. Jebem. Ale počkaj, to svieti červené, to nie je dobre. Maj toto lejco. Čo to môže? Vejzo. Čo digo. More, má taký jak tam. A vážne svieti. Hej! Kare má! More, Karemuje! Ty Karemuje! debil jeden cudzinec. Koľko On nevedel? cudzinec, on nestaďal. A čo na nás? Ale počkaj, či on toto, chlapec? Čo má to tu? Tak, kvečko, 7. Neznáš. To Ture ťa skúkuje. Čo má to ty poklice, čo vypadlo včera monka? Bandy! Bandy, táto kamarát. Však zami toto tam. Však včera, čo Mať. povedal? Však ideme. Čo včera povedal Ja nám idem bandy? tu zimu do piči. Hej, to poď sem. A to pod svieti. Však začneš nuka môcť. Skúste chytiť. Ty hovor niečo tam. Čo si spáli ťa? I čo tu ty? A ty čo moje, ty tam, kde klop? Len tam, kde klop, je to ty devča. Jak buze. Daj toto čo kuse sa. More, Ty máš také. čo kušes? Tak otvorený obchod. Čo more, zatvoril, koľko mi téma. Palila do piče. Dosť ti nemore. Veľmi dosť. Kamerovať. Čo bojíš? A tam Zatia! More, ja som počul tam, že si sa tam bila dole. Ja som sa vyspal s tvojou frajerkou. Nevadí. Ešte raz mi to povedz. do piči, tá čo ty koho? Ešte raz. Ty Ja som sa koho? vyspal s tvojou Ty priateľkou. koho za bitku ideš? A ty čo? Do piči. Hej. Tak More, ty dzigajú. poďte tak, to More, utekaj. dzigajú.
A ti čo? Hej, ja ne... Ten čo svieti? Poďte sem, chlapci. Ja nemám osm. More to nie Počkaj, more, hej, my sme Ungrus. Nemáš oca, nemá mu. Ja mám spím, more, nero. A kto ťa vyzvigal? Jak to Ďurčov Matilov. More, ja mám spím, prestaň ti. Pusti ma to. Čas, poď umývať oblak, budeš u mňa spať. Mám kačky veľa. Pusti ma. Choď tam do Nepohávaj mi to, piči. pusti ma. Do piči. A dávam toto, čo sa kúši. Choď do piči. Kristof, nechaj ho. Jennifer, Nechajte ho, jeho otec veľmi dobrý kamarát. Lily John, Tak jo, taký veľký. Čo taký, ešte väčší. ten čo robí badie šoféra. Dám mu tejka. Hej, kam ideš? Lily John. Neboj. Roka, pašte, gaha. Ja. Choď do piči. Ja som nechcel. kurva jedna! Kurva jebala! Nie. Čo povieš? Pekné rifle má. Jani, pekné rifle má, čo povieš? Tak tu toto. Zoberieme. Teraz pojením. Poď. Čo? Rváre! Treba ešte. Prestaňte, to je Lily John. To bolelo. Tu je Lil John, veľmi pekne spieva. Ja ho dám, ja Fico. Ja ho dám toto, čo. Peniaze dnes, keď je večer. Toto, čo ide, tak dáva vonka. X-Men. Toto, čo dáva vonka, tak ja... Jančo, a toto nechceš? Dávaj to. Nech si pripraví, Peniaze chceš, more, ty, že by si zdochol do rana. 17 euro, ty tu More, nerobte. Ja už ti robím. Znal som ide. 17 euro si priprav. Jak má 17 raz A vypajci. je to. Vajíčka dookola, tak... Nie, čo svieti? Hej. Tu je ten pojebány cigán jeden. Už idú tí papagáje. Keď toto vypchám zaraz vonka, toto všetko nepôjde tu. Ale prečo? Už nevím, mám na toto Už svetlo. nová bitka. To nedu sa. Veľa karabín. Ty do Pavlovce more. Už máme švicino. Veď poď sem. Ja ťa zabijem, ty vyúbi. Poď. Tuj pojebány Utíkaj za neho, chytíš ho. Táto, Lily, pripravi si 17 euro. More, ja Jančo, tak svieti. More, ja nerobím už. More, odveste ma domu. Doma ty. Živa More, ja ne. nerobím nič. Pašu prepu. Evo, za čuž mi donesti. More. Povedz mu, čaku, drahý u nás. A to 40 centov, ty. 40 centrov. Jak? Jaký 40 centov, Prečo má Mario, neviem. Poď do značka. More, pretože. Máš kestie. Z Lily John. Prídeš mi Čo do tlačíš Pavlovec. do piči? Oťo, príde mi Volá mi toto, čo faktúry. Poď sem, hovorím.